Milí poslucháči, vítam vás pri počúvaní Slovenskej mozaiky, ktorú pripravuje občianske združenie Bonafide pre Studio Z na rádiu BBC. Dnešná slovenská mozaika je venovaná súčasným českým prekladom slovenskej literatúry. Prekladať či neprekladať slovenskú literatúru do češtiny? V prípade detského čitateľa je to už asi nutnosť. 20 rokov po rozdelení Československa české deti preklady potrebujú. S mikrofónom som zašla na detské oddelenie Mestskej knižnici v Prahe na prezentáciu českého prekladu knihy Petry Naďovej Džerengovej Klára a bubáci, ktorú vydalo nakladateľstvo Mladá fronta. Redaktorky Lucii Šavlíkovej som sa opýtala, ako sa kniha k ním dostala a čím ich zaujala. Já jsem tu knihu potkala vlastně na veletrhu dětské knihy v Boloni v Itálii, na slovenském stánku, kde byla vystavená a moc se mi na první pohled líbila. Zaujala mě jak názvem Klára a mátohy, tak ilustracemi, takže jsem si ji vlastně nechala poslat ze Slovenska, přečetla, text se mi velice líbil, oslovil mě a takhle to vlastně celé vzniklo. Já jsem sledovala dneska ty reakce těch dětí, které tady byly a viděla jsem, že napjatě poslouchají jak vyprávění samotné autorky, tak to čtení. Viděla jsem, jak se smějí v těch komických situacích a když jsme se ptali vlastně na konci dětí, jak se jim to líbilo, tak nadšeně volali, že ano. Takže si myslím, že to byla správná volba a že se to dětem českým opravdu bude líbit. Knihu spisovateľky Petry Naďovej Džerengovej Klára a bubáci tesne pred prázdninami v Mestskej knižnici v Prahe pokrstila a ukážky deťom prečítala herečka Ivana Chýlková. Víte, co mi bude nejvíc chybět, až skončí prázdniny? Zeptala se Klára svých 2 kamarádů a dolila jim čaj ze staré plechové konvice. Ve skutečnosti to byla jen voda se šťávou, ale čaj jim připadal víc nobl. Seděli kolem staré bedničky přikryté ubrusem od babičky Valérie a hráli si na návštěvu. No asi Radek ne, řekla Romanka. Radek zrudl a vyskočil tak rychle, že přivrhl šálek s čajem. Ty, vlepím ti takovou facku, že uvidíš. Nechte toho, uklidňovala je Klára. Nejvíc mi bude chybět Anny, ale i po vás se mi bude stýskat. Kdybych měla doma aspoň nějaké jiné zvířátko. Povzdychla si a smetla z ubrusu drobky ze sušenek. No tak si nějaké ochoč. Jestli chceš, já nějaké ulovím. Zablesklo se Radkovi v očích. No ty určitě, prohodila Romanka. A jaké? Ožila Klára. Tak to už vím, co to bude. Vyskočil Radek. Kuřátko. Spisovateľka Petra Naďová Džerengová, krstili ste dnes svoju knihu Klára a mátohy v českom preklade Klára a bubáci v Mestskej knižnici v Prahe. Prekvapili vás reakcie českých detí na túto knihu? Musím sa priznať, že neprekvapili. Boli veľmi milé a otvorené. Ja som sa teda bála práve toho, že ma prekvapia, ale boli presne ako deti na Slovensku, takisto to prijali s takou otvorenou mysľou a bavili sa presne na tých istých miestach, ako sa bavia deti na Slovensku a tiež sa smiali a myslím si, že ukážky sa im veľmi páčili podľa ich reakcií. Knihu do češtiny preložila Martina Bekešová. Zaujímalo ma, či si autorka prekladateľku vybrala sama, alebo jej bola odporúčená z nakladateľstva. A vybrali ju vo vydavateľstve a ja som teda v tomto im veľmi dôverovala, lebo viem, že dobrý prekladateľ je veľmi dôležitý, aj keď si mnohí myslia, že možno tá slovenčina a čeština, veď to by som zvládol ľavou zadnou a ja. Nie je to tak, už som sa stretla aj so zlými českými prekladmi, kde som videla, že je mnoho slovakizmov, alebo tá dikcia jazyka nie je taká, aká by mala byť. A podľa týchto reakcií aj ukážok, ktoré sme si čítali, som videla, že sa to podarilo, takže som veľmi rada. Ja musím povedať, že naozaj deti reagovali veľmi spontánne a dokonca si vypočuli ukážku z ďalšieho dielu Klára a iglu. Keby ste dostali ponuku do českého prekladu, zvolili by ste teda tú istú prekladateľku? Myslím si, že určite bolo by to najlepšie, aby vlastne tá kniha pokračovala v tom istom duchu, ako bola. Pretože preklad je skutočne veľmi dôležitý. Napríklad Klára a mátohy alebo bubáci bola preložená aj do maďarčiny a tam som vedela, že tá prekladateľka je tak skvelá,
že sa jej to podarí a naozaj ona aj vymýšľala slovíčka a toho ducha knihy zachytila úplne presne a ona už teda prekladá aj Kláru a Iglu. Tá vyjde v novembri v Maďarsku, kým na Slovensku vyjde už 3. záverečný diel tejto trilógie príbehov o malej Kláre, tak dúfam, že kniha bude mať úspech na Slovensku a že budeme s Mladou frontou pokračovať ďalej aj s druhým dielom. Vy ste taká veľmi akčná žena. Máte 2 mená, 4 deti, kopu zamestnaní. Píšete pre dospelých. Ako sa to stane, že si nájdete čas ešte aj na detskú literatúru? Viete, ja si myslím, že všeobecne, že knihy robia ľudí lepšími. A keď podchytíme dieťa, tak si myslím, že z dobrého dieťaťa vyrastie dobrý človek, aj keď deti sú všeobecne dobré svojou povahou a my im dospelým to niekedy trošku sťažíme a práve aj tieto témy riešim v mojich knižkách. A ako to stíham, ja sama neviem. Niekedy si hovorím, že keby bol deň dlhší, stihnem toho ešte viac, ale ja som taká od detstva veľmi akčná, energická, ale mnoho vecí prišlo do môjho života tak, že som po nich ani netúžila. Nejako sa tam zrazu vyskytli a ak sa mi podarí uchmatnúť si čas pre tieto detské knihy, ktoré som odjak živa považovala za môj sen, že budem raz písať detské knihy, pretože skutočne si myslím, že napísať dobrú detskú knihu je o mnoho ťažšie ako napísať knihu pre dospelých. Ak sa pozrieme do svetovej detskej literatúry, tak je úžasné, čo dokázala napríklad Astrid Lindgrenová. Napísať knihu, ktorá aj 70-80 rokov po svojom vzniku dokáže uchvátiť deti, je skutočné umenie. Ak sa teda moje knižky budú čítať aj o 5 rokov, o 10, tak to budem považovať za veľký úspech. Tak my budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne za návštevu. Naším dnešným hosťom bola spisovateľka Petra Naďová Džerengová. Ďakujem za pozvanie a želám pekný deň. Prezentácia detskej slovenskej literatúry v Mestskej knižnici v Prahe nie je ojedinelým javom. Aspoň raz do roka robia pre deti besedu so slovenským autorom. Knihovníčka pani Řežichová o tom, ako české deti prijímajú slovenčinu, hovorí. No, je to veľmi zaujímavé. Ono sa hovorí, že české deti ako slovenčine nerozumejú. Ale ja za tých 26 rokov, počas ktorých pracujem v Mestskej knižnici a robím s nimi akcie a besedy, tak nie je to pravda, pretože pri spätnom hodnotení tak vždycky napíšu, že slovenčine rozumeli. A sú veľmi ako milo prekvapení, že jej rozumejú. A hlavne sa potom ešte dožadujú ďalej, aby ďalšia beseda ako bola znovu v slovenčine. Sú tam nejaké ako tie slovíčka, ktorým fakt nerozumejú, že treba to ako prekladať. Ale zase na druhej strane si myslím, že na tom Slovensku skôr ako tie slovenské deti rozumejú viac tej češtine. A že sú aj schopné ako čítať v češtine. Ako si je teraz zaradená slovenská literatúra? No, slovenskú literatúru máme zaradenú ako cudzojazyčnú literatúru, na rozdiel od slovenských knižníc, v ktorých ako je česká literatúra zaradená bežne ako vo fonde slovenskej literatúry. U nás je vyčlenená ako cudzojazyčná. A ako sa vám páčila kniha Petry Naďovej Džerengovej Klára a bubáci, ktorú sme dnes prezentovali? No, kniha je vynikajúca, ako je to písané takým spôsobom, že aj dospelý človek si ako v tom niečo nájde a pre deti je to veľmi milé čítanie. Myslím si, že deti sa v tej knihe aj koľkokrát nájdu. Asi stiera rozdiely medzi českými a slovenskými deťmi, je to tak? No určite. Myslím si, že ako tam žiaden rozdiel nie je. Zaujímali ma aj reakcie českých detí prítomných na prezentácii. Myslím, že ta kniha bude jako hodně úspěšná, že si ji hodně lidí koupí. Jako byly tam zajímavé slova, ale všemu jsem rozuměl. A jak se ti knižka líbila? Byla moc hezká, jako líbila se mi. Tady se četlo i slovensky. Rozuměli jste? Ano. Já jsem teda rozuměl. A úplně všemu, nebo trošku něčemu si nerozuměl? Asi tak jenom jedno slovo. Asi věděli, že když je to úplně jiný slovo, že to musí přeložit nebo něco takového. Herečka Ivana Chýlková čítala ukážky z knihy Klára a bubáci, ktorú napísala Petra Naďová Džerengová v českom preklade. Ako sa vám kniha páčila? No, mně se líbí na ní to, že vlastně sice je to určený pro děti, ale
Byť já jsem asi tak 3krát starý to dítě, než tedy pro které je to určený, tak mi to vlastně zajímá, nebo bych chtěla vědět, jak je to dál. Takže to je hrozně hezky psaný. A ako vníma preklady slovenskej literatúry do češtiny Ivana Chýlková? No, mně to přijde legrační, mně to přijde nepředstavitelné. Můj syn, kterému je 16, slovensky rozumí úplně všechno, ale je to možná tím, že já mám mezi Slováky hodně přátel, takže je na to zvyklý od dětství, protože je pravda, že jeho spolužáci tomu nerozumí. Já si nedovedu představit, že bych nerozuměla slovenštině, mi to přijde opravdu jako další část mýho jazyka, takže se na to dívám s nelibostí, jak bych se na to mohla dívat. No, dá se nic dělat, takový je život. Pamatujete si na nějakou knížku, kterou jste četla ve slovenštině? Myslím, že jsem četla nějakého Remarka, ale nevím teď ten titul, ale myslím, že jsem nějakého Remarka nemohla sehnat v češtině jako náctiletá, tak myslím, že jsem ho dostala ve slovenštině. A co jste četla svýmu synovi, když byl malý? Ten mi zakázal číst pohádky, ten nesnášel pohádky, asi po druhý, když jsem se pokoušela mu číst nějaké, říkal, mami, prosím tě, už to nečti, tu spisovštinu. Já to vůbec nemůžu poslouchat. Takže já jsem mu četla povídky jeho strýce Ivana Krause, to se mu líbilo moc, to se řezal asi opravdu od 3, od 4 let, úplně to miloval. To je četba, která zasáhla jeho dětství, jinak pohádky ani se na ně nechtěl dívat. Knižka Klára a bubáci Petry Naďové Džerengové. Komu byste to doporučila? No, všem dětem a všem rodičům, kteří umí dneska vzít ještě knížku do ruky, protože je to hezky strávený čas. Slovenskú mozaiku pre Studio Z na rádiu BBC pripravilo občianske združenie Bonafide s podporou Ministerstva kultúry Českej republiky a Úradu vlády Českej republiky. Od mikrofónu sa s vami lúči autorka relácie Viera Kučerová.